Mám piči celý svet, svet. Mám piči aj teba, ty žumpo jeb. Mám piči a môžem si to dovoliť. Mám piči všetky v mojom okolí. Mám piči všetky pravidlá zásady. Mám piči moje texty sa nemusáli. Mám piči čo si o mne myslí. Si rápu sú na plné kontra, fakt môže sa poje.